Janet. Čestný host dnešného charitatívneho večera prispel sumou 2 milióny lír. Aj keď tvrdí, že takéto veci veľmi nemá v láske, neodmietol ma a súhlasil, že vám aj on povie pár slov. Prosím, veľký potlesk. Dovolte, aby som privítala najštedrejšieho darcu a čestného hostia, pána Jihana Kojaola. Ďakujem vám. Dobrý večer všetkým. Prepáčte mi, nie som zvyknutý hovoriť pred toľkými ľuďmi, ale odmietnúť pani Arzu je viac menej nemožné. Predtým, ako som sem prišiel, som si o pani Arzu niečo zistil. Prečítal som si jej rozhovor, keď zakladala nadáciu. Zapôsobil na mňa. Ak mi teraz dovolíte, rád by som z neho prečítal úryvok. Arzu Sojerová pomáha deťom. Túto nadáciu som založila, aby som podala ruku deťom, ktoré nikoho nemajú. Vyrastala som ako sirota. Viem dobre, čo je to chudoba, byť odkázaná na iných. Na túto cestu som sa vydala, aby som podporila deti a hlavne, aby som bola príkladom pre siroty a pomáhala im, až kým oni sami nebudú stáť na vlastných nohách. Bude pre mňa najväčšie šťastie, ak zmením život čo len jednému jedinému dieťaťu. A ono dokáže stáť na vlastných nohách. Áno. Podľa mňa nás všetkých formuje naša minulosť. Som veľmi rád, že som uveril úprimnosti pani Arzu a prišiel som. Je mi cťou vám oznámiť, že budem spolupracovať na založení novej internátnej školy. Ďakujem, pani Arzu. Vedela si o tom, že chce založiť internátnu školu? To sa pýtaš mňa, otecko? Kde je ten chlap? Ktorý chlap? Ten, ktorý do mňa narazil. Neviem. Do pekla utiekol. Keby som ťa videla takúto nahnevanú, aj ja by som utiekla. Kašli na to, poďme už domov. Kým ho nenájdem, nikam nejdem. Pane Bože, upokoj sa. Bola to len malá nehoda. Do pekla, do pekla. Dobre, upokoj sa. Ešte raz vám ďakujem. Ja ďakujem vám. S dovolením.